Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa teraz v časti o príborníkoch. V tejto časti sa naučíš, ako si príborník poskladáš, ako ho budeš opletať. Takisto som ho namalovala, ale to by si vedela určite aj bez videa. No a čo je najlepšie a najdôležitejšie, tak v tomto kurze máš košikársky cop. Takže príborník si ukončíš košikárskym copom a keď spracujem toto video, tak tam pridám do členskej sekcie aj návod, ako sa robí tento vzor. No a naučíš sa aj, ako robiť špirálu alebo priamo v členskej sekcii budeš vidieť, ako si zapletieš šénu do svojho príborníka. No a samozrejme fantastický bonus, máš široký košikársky cop. Takže ja sa na teba už teším v tomto videonávode. Maj sa krásne a do pletenia a do príborníkovania.